Aloha ľudia, zdravím vás, čím ja vás vítam pri mojom 6. let's play na hru Shakes and Fidget. Nachádzame sa na postave LollyShop.sk na svete 3 a ideme sa hneď pozrieť do arénky na Voitanes, ktorého dáme. Super, takže sa pozrieme do zbrojírny. Nič nám nepadlo. V čaroobchode asi tiež nič. Dobre, takže hneď ideme do podzemka na obrieho draka, máme na ho 2 pokusy, no super dal na kritik. Takže ešte raz. No nič. Môžeme sa ešte pozrieť, čo je v nového v cechu. Nič, takže si nastavíme hospodu. Môžeme ešte pozrieť, či som hľadal niečo do záchoda. Áno, hádzal som, takže to môžeme predať. V cechu som pozeral nič, takže sa presunieme na S2, kde je muž. V cechu si čo píšu nič, takže ideme sa pozrieť do arenky na ICAX. Teda dal. Takže ideme do zbrojírny. No, helma. Ale v inventári máme lepšiu, takže na ňu kašleme. V čaroobchode nám padli dosť elíkov. Nič, takže si klepím tento na šťastie. Nasadíme si ho. Ja už mám veľký, takže toto predám. Už asi aj ten luk. Už bude mi taký veľmi. Ešte si tento môžeme čípať, čo nebude. Nič, takže tento jeden predáme. V cechu sme sa pozerali, takže sa pozrieme do podzemka a už by som si dať žvouciho raptora. No, super! Podzemko. A ešte by som mohol skúsiť hrdlo žeza. A nič. Takže si nastavíme hospodu a presunieme sa na S13, kde je Čimi. Na varení zautočíme na stroj. Asi na schvál tak napísal, takže nič. Do zbrojiny sa pozrieme. Wow. To brnenie. Nechám si ten jeden stav. To mi neublíži, ale tam je väčšie brnenie. Včera v obchode nám nič nepadlo asi. Či? To je to isté, aj tento sa mi viac páči. Takže v podzemku zautočíme na ohavného gremlina. Natáčame 3 minúty. Zvuk ide dobre. A ešte ho raz skúsim. Nič, dobre. V cechu nič nové. Takže si nastavíme zase hospodu. A my čuprom dúpom presunieme sa na S17. V zbrojírne nám nepadlo nič nové. V čaroobchode. Vlastne včera som dal podzemko, padlo mi kousavý dračina hrdielník zubové víly, takže super. Som to vymenil za tento, bo toto je lepšie. A teraz tak pozerám, že toto je horší, tento je horší, tento item je horší, aj tento item je horší. V cechu som pripravený na útok, takže sa pozrieme do podzemka na vykrádača hrobov. Ťa budú strašiť v noci mŕtvi. Vykrádač hroby. Takže nič, ešte ho raz by som ho skúsil. Keby som mu dával krytky, tak by išiel dole. Vidíte, že mu ako ostáva celkom málo a mne do minusu tiež dáva celkom málo. Ešte by som si asi tak zlepšil výdrž. Tak, to všetko. Pôjdeme na S18, kde mám novú postavu.
vlastne včera som mi ukázal, včera sme blbili Mozillou. Mám ju, myslím, od toho, ako bol ten for events for years. Som si vlastne vtedy urobil. Nie, predtým v piatok som si to spravil, áno. Takže zbrojenie už som sa nechtiac pozrel teraz. A podľa nám palička. Ale je rovnaká ako tá naša. Takže nič. Včera v obchode nám padlo toto, ale to je za 7 hub, takže nič. A toto, to je za 3 huby. Vrátili sme na nič. Keby toto bola inteligencia, tak je to super. No nič, v podzemku zautočíme na nočného gula, na ktorého máme teraz vlastne 2 pokusy. No mu ostalo 1000 životov, takže už by mohol padnúť. No vidíte, že mu dosť málo ostáva. Čo to tu bolo za item? To je nič. A tu ten nastaví. A presuneme sa na S1, odklikneme si ho spodu, kde mám vlastne kľúčik od 4. podzemka, od 5. Takže sa nám vlastne otvorilo. Sa zavri. Zautočíme na zúřivýho vlka, ktorý by tiež mohol padnúť. No, vôbec bavím sa mi na nich moc, sa mi na to moc nedarí, minulé môcť to niečo okolo 2000 života v cechu, nič nové. Takže to by bolo, ešte sa pozrieme do zbrojírny. Nič, a do čaro obchodu. Skúsime prekliknúť ten elit, ale nič nám nepadlo. Nejaký item na... A mám tu na zdravotný stav. Takže varejne sme boli. Takže ja sa s vami lúčim, ak sa vám tento let's play páčil, dajte like, ak ma chcete potvoriť v tvorbe ďalších let's play, dajte odber. Ja sa s vami lúčim a čau, belo.